Ahoj, ahoj, vítajte v mojom takom videodenníku v ateliéri Mia. Rozhodla som sa, že vám dám nahliadnúť, čo sa tu deje, nie len cez výsledné produkty, ale niečo málo aj z procesu. Chcela som to urobiť trošku skôr, ale zdržala ma choroba. Ešte to počuť na mojom hlase, tak sa ospravedlňujem. Na úvod vám ukážem, ako k vám odchádzajú vaše zásielky, čiže dnes to bude balenie krstnej košielky a potom sa pozrieme, čo je ešte ďalej na pláne. Košielky sú lanové vo viacerých druhoch, šijem si ich sama a zvyknem ich mať predšité, sú bez krajok, bez všetkého a ostatné veci sa dotvárajú na objednávku. Dnes je to pre Dorotku. Vybrali si jednoduchú výšivku. Košielka je ožehlená, krajky sú našité. Zoberiem si papier. Pekne to poskladám. Vložím do obálky. Priložím ako darček vátové tampóny, ktoré šijem so zbytkov látok, aby nevznikal odpad. Sú to celkom veľké tampóny, viacvrstvové. Myslím si, že pekný darček. Dáme do objednávky. Zabalíme. Zvyknem posielať cez Slovenskú poštu. A objednávky si dopredu vytvorím. Vytlačím si k ním doklad. A potom to už raz, dva ide. Balenie bola bleskovka, takže doplním. Ešte vám ukážem niečo úplne nové, čo som vytvorila. Je to veľmi milúčké, veľmi sa z toho teším. Hačkujem dlho, ale väčšinou sa venujem iným veciam, viac šitiu a tak. Takže toto ma celkom potešilo, také veľrybky srandovné. No, čo potrebujem poslať, mám zabalené a ako ďalší krok dnes potrebujem nafotiť tieto krásne, nádherné gumičky, ktorých mám naozaj na výber veľa farieb. A keďže ich predávam na viacerých miestach, potrebujem si spraviť inventúru a zároveň aj nafotiť aktuálne farby, aby ste potom moju výslednú ponuku našli na mojom Instagrame alebo na Facebooku, alebo tak. Kto mi napíše, dozvie sa. Neviem, ako dlho mi to bude trvať, ale chcela by som to stihnúť ešte za denného svetla, aby boli farby naozaj také, ako sú v skutočnosti, lebo to umelé svetlo veľmi skresluje, satén je lesklý a farby sa rôzne odrážajú inak, ako sú. No a posledná vec na dnes, čo mám na pláne. Posledná na dnes plánovaná vec sú tieto čelenky, ktoré sú ešte nie čelenky, ale látky. Ale sú to budúce čelenky, toto je merino úplet. A budem v podstate robiť novú kolekciu čeleniek pre firmu, s ktorou spolupracujem. Budú to prototypy, budú sa skúšať. A potom vám určite dám vedieť, že kde ich nájdete, kde sa budú dať kúpiť.